Cezar šalát. Klasický cezar šalát si môžete v reštaurácii dať na niekoľko spôsobov. Pochutnajte si na ňom tiež doma. Pre 4 osoby budete potrebovať 1 ľadový šalát, 4 plátky bieleho chleba na prípravu krutónov, 15 g strúhaného parmezánu, 1 konzervu ančovičiek, rezov zo sardeliek, 300 g anglickej slaniny, 50 g masla. Na zálievku 1 celé vajce a 2 žltky, 55 g strúhaného parmezánu, 250 ml slnečnicového oleja, 3 lyžice bieleho vínneho octa, 1 strúčik cesnaku, soľ a čierne korenie. Riad. Ponorný mixér alebo robot, šalátová miska, nôž, panvica, obracačka, lyžica, doštička. Prvý krok. Najprv si pripravte zálievku. Do mixéru dajte vajíčko, žltky, vínny ocot, cesnak a 3 filety z ančovičiek. Všetko dôkladne rozmixujte. Druhý krok. Pridajte slnečnicový olej a našľahajte. Tip. Ak je zálievka príliš hustá, zriete ju troškou horúcej vody. Tretí krok. Pridajte parmezán a dochuťte soľou a čiernym korením. Pozor, soľte menej alebo vôbec, ančovičky aj parmezán sú slané dosť. Štvrtý krok. Teraz si pripravte krutóny. Pečivo najskôr nakrájajte na kocky. Na panvici rozohrajte maslo a kocky chleba do zlatista opečte. 5. krok. Slaninu si nakrájajte a opečte chrumkavo na panvici a vyberte na obrúsok, ktorý odsaje prebytočný tuk. 6. krok. Zvyšné ančovičky nechajte odkvapkať a pokrájajte na kúsky. 7. krok. Šalát rozrežte na polovice a polovicu natrhajte na kúsky do misy. Posypte polovicou krutónov, ančovičiek a slaniny. Zalejte polovičkou zálievky a zľahka rukami všetko premiešajte, aby sa šalát obalil v zálievke. Celý postup opakujte aj s druhou polovicou ingrediencií. Nakoniec posypte troškou strúhaného parmezánu a podávajte.